Základom balzamov Hilvital sú výťažky z prírodných liečivých rastlín, ktoré sú vmiešané do balzamu. Obsahujú účinné látky, ktoré ovplyvňujú chorobné procesy v organizme. Znižujú zápal, opuch, zlepšujú prekrvenie a tým zmenšujú bolesť. Balzamy sú vyrobené tak, aby účinné látky z rastlín sa dostali do hlbších vrstiev a ovplyvnili bolestivé kĺby, šľachy a svaly. Prírodné balzamy Hilvital sú benefitom pre celý pohybový aparát. Áno, dosahujú liečebný účinok na mieste, kde to potrebujeme. Lokálne, bez celkového zaťaženia ostatných orgánov. Tým nezaťažuje žalúdok, pečeň, obličky. Hilvital prípravky sú ponúkané firmou, ktorá má dlhodobú tradíciu. Pri výrobe sa používajú bylinné extrakty, ktoré majú certifikát. Ten zaručuje, že bylinný extrakt je čistý. Balzamy sú bez konzervantov, farieb a umelých vôní. Balzamy Hilvital obsahujú extrakty z viacerých liečivých rastlín. Ako príklad môžem uviesť aloe vera. Má protizápalový efekt, zmierňuje bolesti. Eukalyptus. Účinok je antiseptický, antivírusový a regeneračný. Ďalej kôra bielej vrby. Má protizápalový a protibolestivý účinok. Pagaštán konský má takisto protizápalový účinok a zmierňuje opuchy. Kamilky majú protizápalový účinok a kurkuma má antibakteriálny a takisto protizápalový účinok. Balzamy sú bez konzervantov, farieb a umelých vôní. Hilvital balzamy sa aplikujú cez kožu krúživým masírovaním, až sa vsiaknú. Robíme to 2 až 3 krát denne a efekt balzamu je variabilný. Každý človek reaguje individuálne, priemerne sú to 2 až 3 týždne. V princípe áno, jedná sa o lokálnu aplikáciu, kde riziko interakcie účinných látok je nízke. Balzám, do ktorého sú pridané účinné bylinné extrakty, má presné zloženie, ktoré je uvedené na balení. Pacienti s precitlivosťou na určité látky si to môžu overiť. Balzamy sú bez konzervantov, farieb a umelých vôní. Prírodné balzamy Hilvital sú vyrobené na báze extraktov reálnych liečivých rastlinných bylín. Väčšinu ktorých už stáročia používali naši predkovia na liečenie chorôb. Lieky v dnešnej dobe sú väčšinou farmaceutickým priemyslom vyrábané synteticky.